Takže čaute, vítajte u nového videa, zdraví vás Alex pro Žitko Boxy 20. Dneska si ideme zahrať ďalšiu hororovku menom Ice, ale dám si challenge len s jedným životom, takže keď ma chytí, video končí. Vy nezabudnite dať na toto video like a odber a zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video. Natáčam to o 10:30. Jestli mi neveríte, tady máte čas. Vidíte? O 10:30. Bez ďalšieho obkecávania ideme na to. Takže čaute a my sa môžeme vrhnúť na to. My si tu ideme dať tú moju challenge, čo som chcel. A bola to, že mám len jeden život a dáme si to na ťažku, lebo hral som to na normál a je to úplne ľahké. Takže si to dáme na ťažšiu a my sa môžeme ísť spoločne báť. Natáčam to o 10:30. Teraz už je 10:45, lebo proste to a to. Takže som úplne posraný. Potom sorry za prst, keď sa vám tam bude ukazovať čas môjho prstu, lebo to hrám trošku blbie. Tí, ktorí tú hru nepoznajú, tak proste ťa tu naháňa typka z hlavu. No ne typka z hlavu, proste typka, ktorá nemá svoje telo, má len proste hlavu a tu lieta. A ona ťa proste naháňa a vďaka týchto očami zistíme, že ona kde sa vlastne nachádza. A ja som proste človek, ktorý som došiel do tohoto domu. Ten človek je úplne sprostý. A cieľom tejto hry, že musíš proste pozbírať čo najvíc tých hovadín, co tu je. A je tu. Takže už tu není. Tak ideme. Ale pokud ešte nevíte, no už som vám to vyprával, mám len jeden život, takže ona keď ma zabije teraz, video končí. Takže to bude hodne krátke video. Hodne krátke. Ale že hodne. Tak proto sa budem snažiť. Teraz sorry za prst, si sa vám tam uvidí. Sorry. Dobre, ona je hentam. Sorry za prst. Sorry, fakt sorry. Dobre, my ideme sem. A povím vám, tady som dosť kapíňal, keď som to skúšal. Takže fakt sorry, jestli to video bude strašne krátke. Takže fakt sorry. Fakt sorry. Víš, tady je něco, tady je mešec. Yes. A tady máme oko. Ona je tady. Ona je tady. No tak musíme počkat. Ona je tady, ona je tady, ona je tady, ona je tady. Ja som dead. Ja sa bojím. Ja sa bojím. Proč je furt tady? Hej, ja sa bojím. Ja som to skúšal minule, ja som sa dosral. Dobre, už to. Fakt, kamo, sklep je tady najhorší. Bereme okno. Ona je tady, ona je tady. Proč furt chodíš do toho sklepa? Proč furt tady chodíš? Zmizni. Už to není. Dobre. Ona je tady. Ja sa o toto nedostanem. Kam to video bude mega krátke. A ja mám len 11 z 30. Ja som v prdeli, hej. Ona jestli nezmizne, ja to nedohrám. Ona musí zmiznúť. Zmizni. Kam ja som dosraný.
Ona teraz keď ma chytí, ja som v riti. Čo tu je? No, tak sme to nedali. Challenge je challenge, tak... tak tohto je teda konečné video. Napíšte do komentáru, že part 2 a spoločne to dohráme. Plus potom ešte na part 3 si zahráme túto nemocnicu. Takže dajte like, odber a zvonček, aby vám neušlo ďalšie nové video. A my sa vidíme pri druhom videu a do komentáru mi napíšte trest, ktorý mám splniť za to, že som túto challenge nesplnil, ale dajte prosím vás normálnu nejakú, dobre? Takže dajte trest nejaký, co som proste za to, že som to nesplnil. Ja sa tu s vami lúčim a vidíme sa na budúceho videa. Takže čaute. Takže ak si tu dokúkal sem, nezabudni dať ten like, odber a zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video. A môžete sa kúknúť ešte na moje shorty a tu Granny vianočný update. Môžete mi tam dať like tiež na to video a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.